Sú to dve časti tej otázky, ktorú ste položili. A v tej prvej ste sa možno stali presne tou obeťou tých informácií, ku ktorým vyzývame, aby sa nepoužívali len preto, lebo chcem získať nejakú výhodu informačnej situácie na svoju stranu. Áno, existuje jedna interakcia pred približne 8 rokmi medzi strelcom a tzv. slovenskými brancami, ktorých môžete zaradiť do možno o krajnej pravice a, a o ich prorúských názoroch neviem vôbec nič. Len skutočná pravda a fakty sú tie. On ako zakladateľ Združenia boja proti násiliu a liberálneho, literálneho krúžku Dúha prišiel na, nejakú pod, na podujatie týchto slovenských brancov, kde im chcel predniesť báseň, a chceli zvýzvať, aby prestali používať zbranie. Kde došlo k nejakej veľmi, hádke a nejakému rozkolu tých názorov. A tento človek, ktorý založil pacifistické hnutie, za 8 rokov príjmania informácií druhu, ktorému ste aj vy uverili, pretože kladiete tú otázku ako fakt, to znamená, že ste to vychádzali z tej informácie ako zdroj overený sa zmenil z pacifistu na človeka, ktorý sa rozhodil svoj nesúhlas s politikou vlády, teda zjavne na opačnej strane politického spektra, urobiť tým najhorším a najbrutálnejším spôsobom. Čiže to je možno encyklopedický príklad vývoja pacifistu v radikála, vraždiaceho radikála, pod prísunom informácií, ktoré rozhodne nenazveme mierové. A to je to, čo mu Slovensko dnes čelí. Ak si spomeniete, a keby ste, ale ani to od vás samozrejme nemôžeme chcieť. Robert Fico nie je nový politik. Robert Fico je v politike slovenskej vysokej slovenskej politike od roku 1992. To znamená asi je to 32 rokov, ak dobre počítam. A dlhé roky patril k tým médiámi najvyhľadávanejším politikom. Ale keď sa raz stanete vládnym politikom, a Smer bol pod útokmi vlastne od svojho založenia, keď ja som bol pri jeho založení pred 25 rokmi, jednoducho, keď ste nešli vo vybraných médiách tým názorovom rovnako, tak prišla kritika, vecná kritika. Ale keď ste napriek tomu tej verejnej kritike vecnej aj tak vyhrali voľby, prišlo zamyslenie, že ako je možné, keďže sme ich kritizovali, že aj tak vyhrali voľby. Tak sa skúsilo pritvrdiť. A ešte viac. Až sme sa dostali do situácie, kedy tri roky, medzi rokom 2000 a 2023, boli extrémne snahy o pomstu formou zneužívania trestného práva. Robert Fico ako opozičný politik bol štyrikrát obvinený bývalým režimom. Ale nie za korupciu, za ktorú častokrát bol obviňovaný, ale za vyjadrenie pri rozhodnutí Najvyššieho súdu a komentár k jeho rozsudku. Druhýkrát to bolo za darovanie hviezdy darčeku pre jedného nášho lavicovo orientovaného podpredsedu parlamentu Luboša Blahu. Tretíkrát to bolo za účasť na proteste, kde predstavte si vo vašej krajine, pani kolegyňa, že počas organizácie protestu, pred jeho začiatkom opozičného protestu príde policia súrovo zatknúť. Dobre, zatknúť. Preto sa len vyhražali nás im nakoniec teda dobrovoľnejšie. Ako by ste pristupovali k takej informácii, že lídra opozície krátko pred protestom zatknú? A štvrtýkrát bol obvinený, pretože povedal o dvoch, a nebudem to tu zneužívať, túto pôdu, iných politikoch, že teda sa dopustili trestného činu daňového podvodu, čo nakoniec sa k nemu sami priznali. Alebo teda jeden z nich určite. Za toto bol štyrikrát obvinený, teda za väčšinou verejný prejav raz za účasť na zhromaždenie, trikrát verejný slobodu prejavu. A keď sa ani toto nepodarilo, napriek tomu všetkým týmto prenasledovaniam, Robert Fico piatýkrát vyhral vo a štvrtýkrát v vládu. Tak frustrovaná časť, či už politického spektra, novinárskeho a tak ďalej, začala šesťmesačný hon, ktorý skončil takto. Ja nikoho neviním a na nikoho neukazujem prstom. Aj vy ste mi presne položili otázku, ktorá bola daná do svetla len tak, aby sa hodila, aby odtiahla pozornosť od toho, aké skutočné dôvody ho k tomu viedli. Nikomu to nevyčítam. Ako som už povedal, pre mňa je dôležitý pokor. A my musíme sa vrátiť v pokojnej diskusii. Vsej tu pán Korda, my sme dlhoroční diskutéry proti sebe. Nepamätám si situáciu, že by som niekedy súhlasila naopak. Ja mu rád dnes podám ruku a chcem s ním diskutovať o tom, s čím on nesúhlasí a s čím ja nesúhlasím. Ale my sa musíme vrátiť. Naspäť k normálnej diskusii o druhých názoroch. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.